Teraz vám ukážeme neobyčajnú svadbu, trumpskú svadbu. Myslím si totiž, že nevesta v zelenom sa na Slovensku len tak často nevidí. Pozrite sa sami. Patrik a Marcela si svoje áno povedali pre istotu dvakrát. Na obecnom úrade a v lese nedaleko Bratislavy. Nevestu do mesta priviezlo na slovenské pomery naozaj nezvyčajné svadobné auto. Po krátkom obrade sa presunuli mladomanželia aj hostia do lesa, kde sa pravý trumpský obrad mohol začať. Sestry a bratia v Trumpingu. Dnes sme sa tu slávnostne zišli, aby sme sa stali svedkami sviatočného spojenia troch blúdiacich duší. Ľudský a Paťa. Obrad bol niekoľkokrát prerušovaný, pred takým významným okamihom sa predsa treba posilniť. Nedajte. Aj keď to mali mladomanželia už na úrade precvičené, ženích pri odpovedi, či si berie nevestu, trochu zaváhal. Výsledok bol jasný. Áno. Je vám dovolené zdieľať teplo a smrad v jednom spacáku. Priania od rodičov boli už menej prozaické. Veľa lásky, šťastia a vzájomnej tolerancie. Vždycky suchý chodník, aby mali po lese. Darius Haraxín, televízia